na chvíľku, len či nabehne. Aha. Čakám. Tu je ten signál toho pilota a tu sú niekde schované signály, ktoré sa tie plame, helpy a plame z toho skenera. Helpy a plame, aj tu helpy a plame. To je tie relátka, čo sme pozerali, čo svietí z toho snímača plameňa. Otvorilo obidva. Borák H1, H2, svietí. Počujete, Rudo? Obidom raketu. Dobre, zatvorám, ideme hore. Díky.